Minecraft. Pravdepodobne najpopulárnejšia hra sveta. Každý sme o nej počuli a väčšina z nás na nej vyrastala. Ale keď si zoberieme dnešný Minecraft a Minecraft, ktorý som hral keď som bol menší, tak sú to skoro dve úplne rozdielne hry. Ale kedy sa všetky tieto zmeny stali? Ako vyzerala úplne prvá verzia Minecraftu, ktorá vznikla v roku 2009? No, vtedy to ešte nebol Minecraft, pretože sa to volalo Cave Game. Svet mal len dve bloky, a to trávu a cobblestone, nedal sa tam v podstate nič robiť okrem spavnovania Steveov, no netrvalo dlho a bol pridaný ďalší update, ktorý pridal stone, drevo a sapling, ktorý ešte vtedy nedokázal rásť. A taktiež už sa nám začal tvoriť kopcovitý terén. Ďalší update priniesol bedrock a nemohli ste už len tak vypadnúť zo sveta, pretože vám k tomu bránila neviditeľná bariéra, ktorá bola na okrajoch mapy. Meno sa konečne z Cave Game zmenilo na Minecraft a pár prvých stav bolo vytvorených. Taktiež bola pridaná voda a lava, no zabudlo sa tak trochu na fyziku a začínalo ťa už v tej dobe hranie Minecraftu sám prestávať baviť? Nevadí, pretože bol pridaný multiplayer. Taktiež sme mohli prvýkrát vidieť hotbar a boli pridané nové bloky ako piesok, gravel, iron ore, gold ore alebo uhlie. Taktiež sme už po celom svete mali stromy. Voda stále nebola opravená, ale mali sme dočasné riešenie v podobe sponžov. Nové farebné vlny boli pridané a taktiež aj prvý inventár. Kreatív v tú dobu začínal byť trošku nudný a tak bol pridaný survival. Z mierumilovnej hry sme tak mali boj o prežitie, kde sa vás každý snažil zabiť. No nevadí, pretože svoje životy si mohol doregenerovať hubami, ktoré padali z nových prasiat. A Minecraft sa tak pomaly, ale isto dostával do podoby, ako ho poznáme. Nástroje ako sekera, meč, lopata, brnenie boli pridané. A pamätáte si Steveov, ktorí vám mohli pobehovať voľne po svete? Tak teraz tu máme toto z nejakého dôvodu. Nové druhy svetov boli pridané ako Superflat, Floating Island, Original, alebo taktiež dá sa povedať, že predchodca Nedru a to Hellmod, ktorý zmení všetku vodu na lávu. A keď už hovoríme o vode, tak voda bola konečne opravená, no znova o 2 dní bola zmenená naspäť, lebo to asi bola sranda. V hre sme mali diamant spoločne s gírom a o tomto iteme doteraz nevieme takmer nič, pretože sa to iba točilo a nemalo to žiadnu funkciu. Neskôr bola pridaná funkcia craftenia. A cítil si sa stále sám? Nevadí, boli pridané NPCčka, a to biely a čierny Steve. No o 2 dní boli odstranení, čiže znova si sám. No nevadí, ďalšie NPCčko, a to Beast Boy, bol pridaný a znova si nemusel byť sám. Aspoň na pár dní, pretože potom znova bol odstranený. Obrovskí zombikovia sa spawnovali rôzne po svete, no ak si nemal chuť s nimi bojovať, tak si mohol obťažnosť prepnúť na Peaceful. Nové holes boli pridané, mohol si tak začať pestovať vlastné obilie a Minecraft potom prešiel ďalším väčším updateom. Svet sa teraz konečne generoval nekonečne, boli tak vytvorené tzv. Farlands, taktiež sa spawnovali obrovské pyramidy a keď sa niekedy budeš cítiť zbytočne, tak si spomeň na tieto obsidianové steny, ktoré označovali stred sveta. Môj doterajší úhlavný nepriateľ bol pridaný a to sú tieto hnusné veľké stromy. 3D mraky sa začali objavovať a taktiež aj väčšie jaskyne. Voda a láva vám konečne nemohli vytopiť celý svet. Boli oznámené Secret Fridays, čo znamenalo, že odteraz každý piatok bude pridaná nová vec do hry. A tak sme dostali prvé redstone veci, boli pridané snežné gule, čo znamená, že bol pridaný snežný biom a taktiež aj ľad, kaktus a sugarcane ste si teraz mohli pridať do svojej farmy. Boli pridaní slimovia, ale hneď na ďalší deň ich odstranili a mohli to tak aj nechať, pretože nedávno som sa nudil a zapol som si Superflat a oficiálne hovorím, že slime je ten najotravnejší mob v Minecrafte. A keď už hovoríme o moboch, tak Herobrine sa začal objavovať v nočných morách malých detí. Mojang sa tak postupne rozrastal a tak veľké updaty boli vydávané takmer stále. Dostali sme kompasy, obrazy a keď už vás prestal baviť klasický svet, tak teraz ste tu mali možnosť si vyčistiť hlavu do Nedru. Nové biomy boli taktiež pridané púšť a snežná tundra a z alfy prechádzame do bety. Ďalšie nové biomy sú pridané taiga a brezové lesy. Ak ste plávali na lodi, tak je teraz väčšia šanca, že sa vám rozbije, pretože squidy boli pridaní a taktiež aj nové orečko. Minecraft naberá stále viac a viac na popularite. Ovci boli pridaní, ktorých si mohol skrotiť pomocou kosti. Z creepera potom ako ho trafí blesk sa teraz stane charge creeper a som prekvapený, že veľa ľudí o tom ani teraz nevie. Minecraft si odteraz nemusel hrať len na počítači, ale ponovom aj na mobile a Minecraft sa pomaly začal pripravovať na oficiálne vydanie. A tak bol pridaný Stronghold, Mineshafty, Endermani, dediny s villagermi, nové biomy, hungerbar a sprintovanie. Mody začínajú byť veľmi populárne a v novembri 2011 vyšla oficiálne prvá verzia Minecraftu. Boli pridané fortressky, kde ste mohli nájsť blazov, z ktorých padali blaze rody a vďaka ktorým si sa mohol dostať do novej dimenzie, a to do endu, kde nás čakal prvý boss tejto hry. Bola pridaná možnosť enchantovať nové biomy a iron golemovia, ktorí chránili dedinu. S villagermi si teraz mohol konečne obchodovať, no mali otrasnú
začnú trady. Ďalší boss bol pridaný, a to Wither, vďaka ktorému si mohol spraviť beacon. Nové veci na pestovanie a Quartz si tiež našli svoju cestu do hry. A zdal sa ti redstone komplikovaný? OK, tu sú ďalšie veci, ktoré ho spravia viac komplikovanejším. A fun fact, väčšina z týchto vecí bola inšpirovaná modom, ktorý bol vtedy veľmi populárny. Minecraft sa po svete začal rozširovať rýchlejšie ako nemenovaný vírus z Číny. Nové biomy boli stále pridávané, teraz konkrétne Acacia, Dark Oak a Ice Spice. Dá sa povedať, že bol pridaný aj tretí boss, keďže bol pridaný Ocean Monument, v ktorom sa nachádza Elder Guardian. A toto je ďalšia vec, ktorá by si zaslúžila podľa mňa update, pretože z draka máš koniec hry, môžeš ísť do NCT, z Withera máš beacon, ale z tohto nemáš v podstate nič, okrem sponžov a zlata. Každopádne prechádzame do roku 2014, kedy sa Microsoft rozhodol kúpiť Minecraft za 2,5 miliardy dolárov a Notch krátko potom sa rozhodne odísť z tohto projektu. A teraz by som povedal, že prichádzame do obdobia sucha, pretože Microsoft spočiatku nepridávali v podstate nič. Každopádne jednu z prvých vecí, čo spravili, tak zmenili PvPčko z nejakého dôvodu a potom v podstate 3 roky nič. Až potom, keď im začala hra pomaly umierať, tak si uvedomili, že aha, asi treba aj dačo robiť. A tak pridali NCT, kde si mohol nájsť a získať elitru, vylepšili lode, pridali medveďov, pretože to bolo obľúbené zviera manželky jedného vývojára. Woodland Mansiony sa začínajú objavovať po svete, v ktorých sa nachádzajú pillagery, vďaka ktorým si mohol získať totem of Undying. A potom znova ďalšie 2 roky nebolo pridané v podstate nič zaujímavé a Minecraft tak začínal znova upadať. No v roku 2018 bol pridaný update, ktorý úplne oživil moria a oceány, trojzubec, vodné biomy, potopené lode, poklady, ryby, podvodné ruiny a fantomovia. Ináč fakt super výber ľudia, prečo by sme mali mať moba, ktorý dokáže odenchantovať a ničiť veci, alebo tohto Cool Blaza, ktorý by určite oživil vtedy nudný nether, alebo tohto moba, ktorý by sa spawnoval v hlbinách oceánu a plávanie vo vode by bolo tak oveľa viac zaujímavejšie. My môžeme mať moba, ktorý vás otravuje iba kvôli tomu, že 3 dní nespíte. Fakt užitočné. Každopádne ďalší update nebol vôbec o nič horší, pretože boli kompletne prerobené dediny. Villageri teraz dokázali raidovať dediny spoločne so svojimi obeznými koňmi. Villageri majú konečne dobré trady a odteraz ich dokážete rozmnožiť. Ďalej boli pridané líšky, pandy, včely. PewDiePie vydal prvý diel svojej Minecraft série, taktiež Dream začal natáčať manhunty a to inšpirovalo stále viac a viac ľudí znova zapnúť Minecraft a nemohlo to prísť v lepšiu chvíľu, pretože Mojang medzi tým pripravoval najlepší update histórie, pretože bol kompletne prerobený celý nether, nové štruktúry, nové biomy, mobovia, nové bloky, rastliny a Minecraft bol znova na vrcholu. Bol oznámený ďalší update, ktorý mal prerobiť kompletne jaskyne a hory, no ten sa trošku preťahol na dlhšiu dobu. No tento update nám úplne zväčšil svet, nové bloky, nové štruktúry, kozy, nové obrovské jaskyne a obrovské hory a taktiež sneh, pod ktorým sa prepadávate. Ďalší update už bol trošku slabší, pretože nás čakal iba jeden nový biom, žaby, svetúšky, nový mob a loďky s čestkou a všetko toto sme dostali, teda skoro všetko. Dobre, nevadí, stále nás čakal update 1.20, kedy nám bol pridaný úplne nový mob, ktorý spočiatku vyzeral fakt akože zaujímavo, ale podľa mňa sa až zbytočne moc ťažko získava. Získali sme archeológiu, ďalší nový biom, ktorý je fakt že nádherný a to je doteraz všetko. Každopádne veci, o ktorých vieme, že budú vo verzii 1.21, tak to sú tieto medené štruktúry, kraby, pasavce, armor na psa, ktorý zatiaľ vyzerá úplne zbytočný a kopu nových blokov. No ešte nie je nič isté, keďže vieme, že čo Mojang posunú dobu robí so sľubovanými vecami. A očividne podľa všetkého je asi mob vote rignutý a Minecraft sa tak znova dostáva na úroveň, ako bol pred Nether updateom. Čo sa mi absolútne nepáči, pretože na tejto hre som strávil svoje detstvo a dúfam, že čo najskôr príde znova nejaký väčší update, ktorý znova priťahne kopu hráčov späť. End update napríklad, nová dimenzia, neviem. OK, to bude všetko. Čau Dailber.